Ahojte, vítame vás v našom podcaste Home Abroad. V tomto podcaste sa budeme venovať hlavne témam ako je štúdium v zahraničí, stáž alebo práca v zahraničí. Naším cieľom je motivovať študentov, mladých ľudí, aby sa nebali vycestovať do zahraničia a tak získali množstvo nových skúseností, zážitkov a kamarátov. Ak ste tu noví, nezabudnite sledovať náš kanál a náš Instagram, aby vám neunikol žiaden ďalší podcast plný nových dobrodružstiev. No a dnes sa budeme rozprávať o Erasmoch a práci v Španielsku. Nezabudnite, ak máte akékoľvek otázky alebo komentáre k nášmu podcastu, neváhajte nám ich napísať dolu do komentárov. V tomto podcaste vám predstavíme Hanku, ktorá strávila v Španielsku 4 semestre, 3 pracovné letá a nakoniec sa tam rozhodla aj presťahovať. Za láskou, ale o tom nám už viac porozpráva ona sama. Tak, ahoj Hanka, vítame ťa v našom podcaste a teda na začiatok, ak by si nám v krátkosti mohla povedať niečo o sebe. Tak ahojte, volám sa Hanna, mám 25 rokov, no a vyštudovala som cudzie jazyky a interkultúrnu komunikáciu na Fakulte aplikovaných jazykov na Ekonomickej univerzite. Momentálne teda žijem na Majorke. A čo tam robíš na Majorke? Momentálne pracujem v jednej reštaurácii, keďže som tu bola už 2 letné sezóny predtým, tak som sa rozhodla toto leto znova sa sem vrátiť, aby som si ešte teda pred dospeláckým životom troška užila leto, more a slnko a potom už teda od septembra, teda od októbra by som si možno niečo chcela nájsť teda v mojom odbore, čo som vyštudovala. Tiež v Španielsku, alebo plánuješ sa vrátiť naspäť na Slovensko? No, v Španielsku práve momentálne rozmýšľame nad Madridom, takže asi sa presunieme do Madridu a tam teda by som potom už niečo si chcela hľadať teda v mojom odbore. Uh-huh. Ale určite teda momentálne to vidím, že ostávam v Španielsku. Na Slovensko sa neplánujem vrátiť. Uh-huh. Prečo sa rozhodla práve pre Španielsko? Tak ja som vlastne začala so španielčinou na španielsko-bilingválnom gymnázium, tam som sa naučila po španielsky. Potom som pokračovala teda na vysokej škole. Počas vysokej školy som teda mala možnosť ísť na Erasmus. Túto možnosť som využila až 3-krát. Vlastne vždycky to bolo v Španielsku a Španielsko som si teda zamilovala, španielskú kultúru, španielský jazyk. No tak preto som sa vlastne rozhodla pre Španielsko a chcela by som tu teda ostať v blízkej budúcnosti určite a potom teda uvidím, že čo. Uh-huh. A nelákalo ťa vyskúšať štúdium aj v iných krajinách, okrem Španielska? Určite áno, ale počas štúdia som videla logickejšie, teda aby som si zlepšovala španielčinu, tak som si vždycky vybrala španielské miesta. No a chcela som vlastne zlepšiť si španielčinu, spoznať lepšie tú kultúru a preto som zvolila vždycky Španielsko. Myslíš si, že výučba na školách ťa pripravila dostatočne na to, aby si zvládla Erasmus v Španielsku? No, určite škola, teda stredná škola mi dala nejaké základy, však táto stredná, kde som študovala, som nepotrebovala vedieť nič, keď som začala študovať, takže naučila ma vlastne od základov všetku gramatiku a všetko, kde som dosiahla teda ten level C1, ale nemôžem povedať, že ten istý level mám teraz, lebo určite podľa mňa to, že som vycestovala do zahraničia, ma viac naučilo a podľa mňa človek nie je schopný sa naučiť jazyk bez toho, aby bol v tej krajine, aby bol nútený si všetko sám vybaviť, aby bol nútený komunikácii a teda určite musím povedať, že keby som nešla na Erasmus a keby som nešla do zahraničia, tak nemám taký level španielčiny, ako mám. No a keď nám môžeš bližšie povedať niečo o tvojich Erasmus v Španielsku, že v ktorých mestách si bola? Na akých univerzitách?
Vlastne na každom stupni štúdia človek môže využiť 12 mesiacov Erasmu a ja som teda na prvom stupni na bakalárskom bola tých 12 mesiacov som si rozdelila, teda prvý Erasmus bol v Barcelone 6 mesiacov a druhý bol na Kanárskych ostrovoch a tretí Erasmus bol počas magisterského štúdia a to som bola celý rok v Granade. Keď ich nejak zhodnotíš, tak kde sa ti najviac páčilo? No, úprimne, mne sa najviac páčilo na Kanárskych ostrovoch. To som mala veľké šťastie, že ja som vycestovala počas covidu a tam teda sme mali úplne iné podmienky, než boli v tom čase na Slovensku. A tým, že aj bol covid, tak nás tam bolo strašne málo a všetci sme sa poznali, že aj keď to bolo v podstate Las Palmas de Gran Canaria je veľké mesto, ale my sme sa každý s každým poznali a sme boli taká komunita a strašne som to úžasne prežila proste so všetkými a celkovo ten ostrov mal takú strašnú energiu, že môžem povedať, že som nikdy nebola tak šťastná ako tam. Ale celkovo môžem povedať, že som si podľa mňa veľmi dobre vybrala miesto, lebo všetky tie 3 miesta boli totálne odlišné. Barcelona je obrovské veľkomesto, Kanárske ostrovy, no to je jeden z ostrovov proste a kde je úplne iný život v porovnaní s Barcelonou a Granada je vlastne v Andalúzii a tam teda aj môžem porovnať, že tí študenti, vlastne skoro všetci študenti rozprávali po španielsky, tak tam to bolo fakt také španielské, no, lebo tie Erasmy predtým som väčšinu času rozprávala po anglicky a bolo to také teda iné, než tá Granada. Takže každé miesto sa mi nejak inak z iného hľadiska páčilo, ale teda takto nejak osobne by som povedala, že tie Kanárske ostrovy. A keby si mala povedať, že ktoré bolo najhoršie? Nie, že najhoršie, podľa mňa každá skúsenosť je dobrá skúsenosť a každé miesto mi dalo niečo, ale najmenej sa mi teda páčilo v Barcelone, nie kvôli mestu, lebo musím povedať, že mesto je úžasné, to mesto má vlastne všetko, ale cítila som sa tam tak troška nebezpečne, keďže je to veľkomesto a žije tam v podstate celý svet, však sa aj hovorí, že je to taký európsky New York a fakt som sa tam cítila nebezpečne, strašne veľa bolo tam ľudí, na univerzite vlastne všetci po anglicky rozprávali a takí chladnejší boli všetci samozrejme. No tak inak som to prežila, aj som vlastne bývala dosť ďaleko od školy, tak som strašne veľa cestovala a to mesto je strašne drahé, takže človek si to až tak študentsky nemôže užiť. No ale hovorím, že mesto bolo úžasné samé o sebe. Aj sa ti stalo niečo, kde si cítila ohrozená? Oj, no akože celkovo som sa furt cítila ohrozená. Oni tam vlastne furt aj riešia to, že Katalánsko sa chce oddeliť od Španielska a ja som akurát zažila tie najväčšie demonštrácie v novembri, kde každý večer horeli ulice a podpalovali tam kontajnery a metra boli preplnené proste rôznych faganov. a proste bolo to, no hrozne som sa ten mesiac cítila. Vždycky som iba zo školy rýchlo utekala domov a písala mame, že som v poriadku. A toto bolo asi také najhoršie, no. Bratranec ma vybavil slzným sprejom, tak to som furt nosila pri sebe. ale tak no, hovorím, že to mesto je veľmi také nebezpečné, no ale na druhej strane sa mi strašne páči všetky tie budovy a more a no. No a ty si vlastne štúdium mala celé po španielsky, alebo si mala aj po anglicky niektoré predmety? V Barcelone som mala ja som si vlastne tým, že som hovorila, že strašne veľa študentov hovorilo po anglicky a skoro všetci aj mali anglické predmety, ale ja som si snažila vybrať väčšinu predmetov po španielsky. Tuším, že som mala 3 po španielsky, jedna hodina bola angličtiny a ďalšia hodina bola akože taliančina. No a tým, že na tých španielských hodinách vlastne tam málo študentov rozprávalo po španielsky, tak na tých španielských hodinách som bola vždycky jediná, čo z Erasmu,
tak som si tam našla veľa španielských kamarátov, tak to bolo také pozitívum. A potom na Kanárskych ostrovoch asi tiež takto, tam sme mali ale online výučbu, tak tam to bolo dosť iné a moc som sa tam vlastne s tými študentmi nestretávala a akože s domácimi. No a v Granade som mala tiež všetky po španielsky. A ktoré štúdium by si, alebo ktorú univerzitu by si hodnotila ako najlepšiu? Asi univerzita, ktorá bola na takej najvyššej úrovni, bola v Barcelone. Tam aj ten prístup profesorov, také aj celé to bolo, by som povedala, že najťažšie. Veľmi striktné, strašne veľa sme toho mali. A tak najmenej asi na Kanárskych, no ale hovorím, že to bola online výučba, tak všetci vieme, ako sme potom mali záverečné skúšky. Budeme si klamať. Takže tam ako moc to štúdium nebolo nejaké striktné. A ubytko si mala ako riešené? To si riešila cez školu? Si bývala v nejakých intrakoch, alebo si to individuálne všetko riešila? Všetko som si vždycky riešila individuálne. Viem, že v Barcelone to bolo najťažšie, tam som aj najviac platila, dokonca som zdieľala izbu. A potom na Kanárskych to som cez kamošku, ktorá robila rok predtým, vlastne tam bola na Erasme, tak mi posunula kontakt. No a v Granade sme tiež nejak cez stránky, cez internet hľadali. No všetko individuálne. Aké boli tvoje najväčšie výzvy počas tvojich pobytov a ako si ich dokázala prekonať? Tak najväčšia výzva bola asi zvyknúť si na tú kultúru, keďže tá kultúra je úplne iná od tej slovenskej. Napríklad už len to, že oni majú tú siestu, alebo že majú zatvorené obchody, to je taký detail, ale teda takýchto detailov je tam viac. A človek si na všetko musí postupne zvyknúť. Určite aj to, že tá výučba bola v cudzom jazyku a zo začiatku ma bolievala hlava, ale však to je úplne normálne. No ale to bolo asi také najťažšie, no aj zo začiatku ten prvý Erasmus, vlastne keď som si musela všetko zrazu vybaviť sama a postaviť sa za seba, lebo však Španieli sú, akí sú, pomaly, všetko im trvá, človek keď chce niečo dosiahnuť, tak musí byť veľmi asertívny, no a tak, no a potom asi výzva je to, že som bola vlastne oddelená od svojej rodiny a prekonať to, že som sama zrazu vo svete. Takže asi to. Takže ty, keď si išla do Barcelony, tak si tam išla úplne sama, bez žiadnej kamarátky alebo spolužiačky. Vždycky som vlastne išla na každý Erasmus sama, no. Okrem Granady. Okrem Granady som teda išla na každý Erasmus sama, do Barcelony a na Kanárske, no a do Granady som išla teda s tebou. A ty si bola na stáži a ja som tam išla študijne, no. To bolo fajn, hej, že vlastne som tam mala nejakého blízkeho človeka, ale v podstate ono sa to nezdá, ale byť sám v zahraničí je ťažké, no a trvá to podľa mňa, kým si človek zvykne. A čo sa ti páči na Španieloch a myslíš, že Slovákom to trošku chýba? Taká tá veselosť, pozitivizmus, úsmev, možno aj to, že im je tak strašne všetko jedno, tak občas to lezie na nervy, ale na druhej strane si vravím, prečo my sa tak strašne nad všetkým sa tak zamýšľame, v podstate však mohli by sme byť takí troška tiež uvoľnenejší a to sa mi páči, no, že pre nich proste, oni majú čas, oni si dajú radšej kávu, potom až urobia a také, že sú veselí, no potom vlastne v Granade, v tej Andalúzii som zistila, tak Andalúzia je známa tým, že tam tí ľudia sú šťastní a tam to bolo teda už úplne rozdielne. No, že tí ľudia fakt, oni žijú, oni sa radujú, tam ideš okolo baru a oni spievajú a veselia sa a nemajú ani žiaden dôvod je iba to, že si užívajú život.
Takže to sa mi páčilo. Potom aj, keď sa tak rozprávam so zahraničnými, tak vždycky mi všetci povedia, že áno, že Slováci sú takí, že mrzutí a že neusmievajú sa. Tak asi to je také, čo podľa mňa najviac vidno. Potom už časom si človek možno všimne viac vecí, ale toto je podľa mňa asi také najviditeľnejšie. Uh-huh. A myslíš, že si sa zmenila nejak po týchto tvojich pobytoch? Či sa zmenila, že si napríklad viac pozitívnejšia alebo šťastnejšia? Možno, že áno, že som asi tak vidím troška veci inak, ale čo mi asi pomohlo, nie že nejak, že som sa inšpirovala Španielmi, ale to, že človek cestuje sám a ako som už spomínala, že sa musí človek postaviť za seba, tak ja som, keď sa na seba pozriem pred pár rokmi, vôbec som taká nebola, že mám nejaký problém a teraz postavím sa, vybavím to, ale som bola taká ustráchaná a ozaj teda to cestovanie a hlavne preto ja som aj vždycky chcela cestovať sama, lebo človek, keď je sám, tak o to musí byť viac priebojnejší a všetko si vybaviť sám. No a to podľa mňa strašne toho človeka posilní. Takže by si odporúčila cestovanie aj iným študentom? Určite áno, áno. To ja aj veď hovorím, že počas môjho štúdia som vlastne bola jediná z triedy, čo cestovala vlastne a ty si potom ešte išla tiež na štúdium, Ja som bola v Ríme. Na Erasmus, no. Ale v podstate hovorím, že človek, ktorý študuje jazyky, o to viac by mal mať záujem ísť do toho zahraničia, lebo ako som hovorila, podľa mňa nie je možné sa naučiť ten jazyk iba zo stoličky doma, za knihou alebo za počítačom. Ale teda to, že človek musí medzi tých ľudí, tak tam sa naučí. Takže to ma prekvapilo, že ľudia, ktorí študujú niečo, ako ja som študovala, nemali vôbec záujem vycestovať do cudzej krajiny. No. Teda do cudzej, hlavne teda do Španielska, keďže študovali španielčinu. Takže áno. Dobre, tak môžeme prejsť teraz k Malorke, teda prejsť k tvojej práci tam a môžeš nám najprv povedať, že prečo si sa rozhodla ísť na Malorku a prečo si tam teda rozhodla stráviť niekoľko svojich letných prázdnin? Tak ono v podstate mladý človek vždycky v lete rozmýšľa, že čo? Keďže má voľný čas, tak rozmýšľa nejak si ho spríjemniť a spríjemniť pekné s užitočným, teda ísť pracovať niekam, ale teda na nejaké pekné miesto. No a dozvedela som sa cez teba, Saša, tuším, že teda existovala taká agentúra na Slovensku, ktorá takto ako vysielala mladých ľudí do Španielska, že môžu ísť robiť buď do hotela alebo do reštaurácií. A tak som my sa začali kamošiť inak. na túto prácu. Áno. Ešte sme si boli také vzdialené, ale už sme prehodili pár slov. A hej, no tak som sa potom teda, že idem do toho, aj keď to bolo pre mňa úplne niečo nové, lebo to bolo vlastne moje také prvé vycestovanie do zahraničia. A teda, že idem, no to bolo na júl, august. No a potom som chcela ísť aj, samozrejme, že sa mi táto skúsenosť páčila. Chcela som ísť aj ďalší rok, len to bol COVID, tak som išla potom o 2 roky, čo bolo vlastne pred 2 rokmi. No a teraz som tu vlastne po 2 rokoch znova, takže už tretíkrát. Takže v podstate také posledné leto, lebo už teda, ako som spomínala, po tomto lete by sa mi páčilo teda si nájsť nejakú prácu už stálu v Španielsku. No a kde si bola zamestnaná, alebo kde si teda pracovala na Malorke, že aká bola tvoja náplň práce? Ja som pracovala v jednej reštaurácii, to je vlastne sieť, oni majú reštaurácie po celej Majorke, je tu veľa a potom majú aj pár na pevnine, majú v Madride, po Valencii, v Sevilli a je to volá sa Cappuccino, je to reštaurácia. No a teda bola som čašničkou
A pred 4 rokmi som bola na západe Majorky a pred 2 rokmi som bola vlastne tu, kde som teraz, no a tento rok som sa sem vrátila na to isté miesto. No a čo sa ti najviac páčilo na práci v zahraničí alebo konkrétne na Malorke? Tak v podstate, keď som tu bola študentsky, tak som to úplne inak vnímala než teraz, keďže už vlastne som zamestnaná, ale vtedy každé leto sme si neskutočne užili. Vlastne spoznala som tu úžasných ľudí, keďže viac Slovákov vždycky vycestuje. Tak to, že človek v podstate robí na nejakom inom mieste, čo som dovtedy nezažila, že som zrazu medzi Španielmi a môžem cestovať potom vo voľnom čase po celej Majorke, tak to bola úžasná skúsenosť. A tak, no. A keď porovnáš Majorku so Španielskom, myslím, akože pevninským, tak sú tam nejaké rozdiely medzi tým životom na ostrove a v Španielsku na pevnine? Tak určite áno, tu vlastne vidieť, že je tu strašne veľa turistov. To je vlastne akurát v lete, že keď som tu vždycky bola, tak to je letný ostrov, ono sa hovorí, že v zime je to tu ako z filmu, že tu není ani duše, ani nohy. A ono vlastne v lete je tu strašne veľa turistov, je to tu veľmi také, no, vlastne taká letná destinácia, takže je to tu preplnené. No a je vlastne ten kontrast, že ono Španieli, napríklad juh Španielska sa nemá rád s Majorčanmi, s domácimi, však lebo to spada pod Katalánsko. Ono vidno, že tí ľudia tu sú napríklad úplne iní, než na čo som ja zvyknutá, kde som vlastne strávila posledný rok v tej Andalúzii, tak keď porovnám Španielov tam a tu, tak sú to jak dve národnosti, sú veľmi odlišní. Tu sú tí ľudia takí surovejší a nie sú nejakí takí milí, nie sú takí šťastní ako v tej Andalúzii. Takže čo sa týka ľudí, nie sú úplne takí milí, ako som doteraz rozprávala, že tí Španieli teda väčšinou bývajú takí šťastní a radujú sa, ale tu je to teda opak. No a keby si máš vybrať niečo, nejakú tvoju obľúbenú spomienku alebo niečo, na čo nikdy nezabudneš z tvojej v Španielsku, tak čo by to bolo? Tak ako som už spomínala, najšťastnejšia som bola na Kanárskych ostrovoch a úplne si len pamätám taký moment, že som išla surfovať pri západe slnka a iba ten moment proste, ako som bola v tej vode, tak som si iba tak uvedomila, aká som šťastná. A to si úplne pamätám úplne proste z celého Erasmu hovorím, že to bol tak krásny moment, že to si pamätám. Že takto, keď sa na moment nejak pýtaš, ale celkovo... Takže nebol najkrajší moment, keď si stretla svojho priateľa. Nie. Nie. Môžem povedať, že tento moment môj najšťastnejší. Ale nie, no, bol aj ten moment pekný. No tak môžeš nám povedať aj o ňom niečo, už keď sme to načrtli, že kde si sa spoznali. Spoznali sme sa vlastne tu pred 2 rokmi. Sme robili v tej istej reštaurácii, on bol vlastne kuchár a ja teda čašnička, no. A tak tu sme sa spoznali, ale on v podstate nie odtiaľ to, on je zo Seville. A teraz? Tak možno aj preto tam preskočili iskry, lebo ako som už spomínala, tak ľudia odtiaľ sú teda úplne iní než túto domáci. Ale bola to veľká náhoda, že ty si už mala vlastne naplánované, že pôjdeš do Granady a pritom si ešte nepoznala. Áno, to bola veľká náhoda, že potom sme vlastne zistili, že ja idem hneď po lete vlastne od septembra do Granady a on bol zo Seville. Aj keď sú vlastne mesta, on tam tiež vlastne študoval.
Aj keď to nie sú vlastne mesta pri sebe, ale teda určite lepšie než Slovensko, Španielsko, ale boli to vlastne mesta vzdialené 3 hodiny autobusom od seba, no takže sme potom vlastne každý víkend cestovali počas toho môjho Erasmu. Super. No a teraz vlastne spolupracujete v tej reštike na Majorke, áno? Áno, teraz sme sa sem vlastne spolu vrátili. No a bývame tu spolu, no a teda spolu sa premiestnime do Madridu, no a tam už by sme sa teda chceli nejako usadiť. Alebo teda nevieme, či v Madride, alebo potom časom niekde inde. A myslíš, že by si sa presťahovala do Španielska, aj keby si nebola s ním? Že po škole hneď? Že by si hneď odišla? Neviem, že či hneď a že ako a čo by som robila, ale vždycky som bola rozhodnutá, že na Slovensku hneď po škole ostávať nechcem. Takže si myslím, že išla by som aj tak do Španielska. A nechcela by sa vrátiť znova na Kanárske, keď vravíš, že tedy si bola najšťastnejšia? No, rozmýšľam veľmi nad tým, áno, láka ma to. Ale tam zase rozmýšľam, že čo? Hovorím, že v tom Madride asi budeme mať viac nejak tak príležitosti pracovne. Aj na Kanárskych. Tiež je to zase ostrov a hovorí sa, že na tom ostrove človek dlho nevydrží. Že vieš byť na ostrove maximálne tak 5 rokov, no, že už potom vlastne už máš takú nemoc ostrovnú a chceš ísť zase preč. Takže z toho hľadiska neviem, že či ma to láka, lebo všetkých ľudí, čo poznám, samozrejme, že asi musela by som to prežiť, aby som mala na toto nejaký názor, ale veľa ľudí mi vždy povedalo, že na ostrove sa dlho nevydrží. No. Takže... Tak ale v podstate aj teraz si na ostrove. Áno, to už ideme pre... No, lebo hovorím, že ja napríklad zimu si tu predstaviť neviem. Ono je tu všetko zatvorené, teda v tejto časti, kde sme, v tomto prístave úplne, tu nie je nič otvorené. Asi žiadna kaviareň, žiadna reštaurácia, nič, jedine teda v Palme, čo je hlavné mesto. Tak tam, no ale tu je také počasie, že prší a hovorí sa, že je to tu ako z filmu, že fakt, že nikoho ani človek na ulici nestretne, takže mňa ako tu zima nejak neláka. Ale je to tak na Majorke, že pol roka pracuješ a potom pol roka vlastne máš podporu nejakú? Od zamestnávateľa alebo od mesta? Áno, ja v podstate ale ako Slovenka si tú podporu nemôžem ešte vypýtať. Musela by som si to nejak preštudovať, ale viem, že určite na podporu ešte právo nemám. No ale tým, že tu sa počas tej sezóny dá veľmi dobre zarobiť, tak skoro všetci, môžem tvrdiť podľa mňa 90% aj kolegov, čo s nimi robím vlastne, tak oni robia počas sezóny a potom idú teda na tú podporu na zimu. A oddychujú, lebo tu ako v Španielsku, to keď sa porovná so Slovenskom, tak tu v Španielsku tá podpora je veľmi vysoká. Takže oni z tej podpory vedia vyžiť. No alebo aj strašne veľa je tu ľudí zo Španielska a oni sem prídu robiť a potom sa vlastne na zimu vrátia k sebe domov. Takže oni aj mladých ľudí vrátia sa domov a potom vlastne nemusia ani platiť nájom, lebo sú rodičov. A takto to funguje, no. Ale ja si tú podporu nemôžem vypýtať. Myslíš si, že je nejaký rozdiel medzi slovenskými a španielskými mužmi? No, ako som už spomínala, tak celkovo Španieli sú takí veselší a to teda môžem povedať, že aj muži. A určite sú takí temperamentnejší. On sa teda napríklad môj priateľ strašne rýchlo naštve a je taký strašne vždycky všetko proste tak rozbúri. A Slováci sú takí podľa mňa pokojnejší celkovo. A môžem možno povedať, že taký aj nudnejší, že sú teda, nemajú to v sebe takú
tú vrelú silu, ako sa hovorí, nemajú takéto tú alegriu, čo je také šťastie v sebe, no. Vidno to tak vlastne tak v sebe to nemajú. Takže tak by som... Lebo väčšinou Slováci sú negatívni a Španieli sú pozitívni. Áno. Aj tak by som povedala, že možno tí Španieli aj keď majú nejaký cieľ, tak si za ním idú. A tí Slováci sú takí spomalení, no. Že kým sa rozhýbu, tak už aj sa otočím k druhému. A teda takí sú, no, podľa mňa takí spomalení. Že nevedia urobiť prvý krok? Asi, hej, no, tak by som to povedala, lebo ja ho teda neviem urobiť, ale teda mal by ho podľa mňa urobiť chlap. A to tí slovenskí muži v sebe nemajú, podľa mňa. Takže ak by si sa náhodou aj niekedy rozišli, tak sa budeš obzerať po ďalších Španieloch, hej? Asi áno, sa tu počúvam. No. Ale pýtala sa niekedy aj jeho, že prečo si vlastne vybral Slovenku a nie Španielku? Že či je to niečo, že španielské ženy sa mu nepáčia, alebo proste iba ty si sa mu páčila taká, aká si, alebo proste chcel niečo iné? Tak on španielské ženy. Povedal, že som bola taká iná, že proste niečo zo mňa vyžarovalo, že som iná, ale prečo je so mnou, tomu nerozumiem, lebo ja som vysoká blondína a jemu sa páčia nízke čiernovlásky. A on je taký strašný, čo sa mi na ňom nepáči, že je strašne taký hrdý Španiel. A to sa tiež čudujem, že so mnou, lebo veď nie som Španielka, on je strašne ako taký národnostný a strašne sa bojí zmien a ja som teda úplne rozdielna. To hovoríme, že my sme dvaja strašne odlišní. Takže občas neviem, že či ozaj dve odlišné osoby sa priťahujú a že to fakt platí, lebo my sme fakt ako biela a čierna. Sa tak navzájom doplňate potom. Asi to bude tým. Ale už bol na Slovensku však? Bol na Slovensku už 4-krát, no. A čo hovorí na Slovensku? Páči sa mu, áno, ale tiež mi vlastne povedal toto o ľuďoch, že sú takí nešťastní, vyzerajú byť, no, a že aj to, vlastne to mesto, on mi hovoril, že aj keď sme išli v autobuse, že všetci sú ticho. Ale tam fakt vyslovene v tých autobusoch a celkovo vlastne vo verejnej doprave, tam sa kričí, tam ľudia rozprávajú, tak aj to on bol taký, že tu sú všetci ticho. No, ale celkovo Slovensko sa mu strašne páči, no, hlavne teda Tatry. Ešte na záver by sme chceli vedieť, že čo by si poradila ostatným študentom, ktorí zvažujú ísť na Erasmus, alebo chceli by pracovať v zahraničí, ale boja sa odísť do Slovenska. No, báť som sa bala aj ja, ale ono to vlastne treba strašne iba chcieť a veriť, že ten zmysel raz príde. U mňa teda určite prišiel a neľutujem vôbec nič. Viem, že som urobila dobre a odporúčam to každému jednému študentovi, alebo teda človek už tiež študent, niekde na nejakú stáž, alebo teda študíne, ale odporúčam to, lebo ako vždy hovorím, že podľa mňa cestovanie obohacuje najviac a je to najlepšia cesta, ako spoznať iné kultúry a ako sa podľa mňa aj celkovo zmeniť a správať sa inak. Keď človek vidí svet, tak sa podľa mňa potom na určité veci pozerá úplne inak, než sa dovtedy pozeral. Možno váži viac niečo, alebo správa sa inak. Áno, myslím, že obidve súhlasíme s tebou. Ďakujeme za tento rozhovor. A ja ďakujem vám. A budeme ti držať palce aj v tvojom osobnom živote, aj v tvojom pracovnom a nech sa ti teda naďalej v Španielsku páči a darí. Ďakujem veľmi pekne. Aj vám nech sa darí. Dobre, tak ďakujeme. Ahoj. Ďakujem.